akcia z pohľadu domáci. Pozor teraz na túto stratu a Tom. A tie zatiaľ neprichádzajú, ale výborná aktivita. Malinovič posunul na Tomasa, nebránený Pavelkom. Pavelka si bol vedomý, že bol pri lopte skôr. Kusant pekne naznačila. Tomas zase nejak späť na Tomasa. Už ho preberá Pavelka, takže Zeliňák si pýtal mi smeč, ale napokon síce kľúčovejší hráči Lučenca. Ak obidvaja zahrajú svoj štandard, respektíve nadštandard, Lučenec môže poraziť hoci. Z domácej strany, ktorý teraz môže byť navýšený pre číslenie na strane doma. Patrioti nie a nie vyhrať. Tomasová nádherná prihrávka a dobre to Luis. 11-bodový začiat. Ale pozri! V tomto zápase inkasoval blok Regland, ale Tomasová obra... Dusan sa tam trošku zadribloval sám do problémov. Tomas. Hráčovi, ktorý úspešne zakončil. 14-10. Ale a vyzerá to tak, že aj v úvode tejto štvrtiny začnú Tými Košicami. Tie sa taký žolík. ale tie sa však budú chcieť naladiť dobre aj na ten zápas. Ale pri strelbe mu to veľmi nezavadza. Tomas, ten ale odpovedá troj. Tomasa. Tak začína nám to pekne naberať na tempe. Opäť ďalší. Bishop. Pekne do podkošového Tomas. Vyskúša to sám. Tomas je... Košice v závere prvej štvrtiny vyhrávajú v Prievidzi. Je tu ale možnosť pre domácich. Čo sa týka streľby, 16 bodov dal. Borec, ktorý má bohaté skúsenosti s európskym basketbalom. Tomas. Dali zmazať. 12-bodové manko. Šnúra 13-0 Fed. Ale teraz opäť Stevenson skóroval na palubu a pozor na tento... Pomôže len jemu a môže byť nebezpečnejší po viacerých stránkach. A tu je koš. Ďalších hráčov pri lopte bol Tucson. Teraz Smith zostal pri tej zóne chvíľku voľný, to ale nevadí nakoniec. Nejak zablokovaný, výborná defenzíva, ktorú tam teraz predviedol. Pohybu lopty, čo tu už viackrát spomíname, že to nepretržia tú loptu, nájdu toho voľného spoluhráča. No to... Na jazde Marko Gutál, ale znovu Prievidžania získavajú loptu a tam bude pod košom Tomas, ktorý... Ďalšia strata hosťujúceho tímu. A tu je trojka... Tomas. A on to skúsi spoza trojkou. V prvej štvrtine bol dôraznejší a presnejší. Teraz výborný Tomasov doskok. Ideme opäť na opačnú stranu pre číslenie. Mering! O polovicu domáci dokázali skresať svoje Nešiel hore ešte Páleník, ale strata. A Prievidza skóruje Tomasov. Jeden z hráčov, jediný hráč handlovek, ktorý má dvojciferný index užitočnosti. Pre Prievidze sú takí viacerí. Celkom sa im darí ustrážiť svojho súpera, ale teraz urobili akože jednoduchú chybu. Dávať pozor. Dobrá, vypichnutá lopta od Tomasa a Mauen ho nedobehne. Davontre Tomas. Úžasný výkon tohto hráča v prvom polčase. Handlová si na neho musí dať. Dá sa čisto, i keď stred rozhodne ho niesol. Fáro. Slovanu James Havard, ale vynikajú. Martine, Tomas, nevedol si na trojku, Železňák je ale podko... Tu je Toussaint, pardon. Nie, Tucson ide rýchlo dopredu. Tomas skúsi za 3 body a aj... Zvládol to. No a navyše. Má ešte fauly k dispozícii, ale
Novák páli za 3 body, úspešný. No. Výborné na doskokoch. A teraz pozor na tento rýchly protiútok a Tomás si za... 14,9 bodu na zápas, takže rozhodne očakávame niečo viac aj od Ricka Bowna. Teraz sa nám bude prezentovať, ale Davo... Ťahuje to Obert. Za 3 body to opäť bude skúšať Tomás. Reynolds za 3 body, ale neúspešne ešte doskok pre... V podkošovom priestore hostia zabojovali, ale zablokovaný bol Lorenz. To zavrie dostatočne tú strelu. Takže z tranzície Tomás v podobnej pozícii. Levice do toho laufu. Keď sa proste zasa Prievidza dotiahla, Levice odstrelia. Toto je Tomás, ktorý triafla. Maroš Železňák stiahol doskok do svojich rúk. Tomás. A Pekné posúvanie si lopty. Tomás má voľnú trojku. Tohto Obert. Ale výborná práca. Aj od tohto. A už iba 7 sekúnd. Mali hodič. Jednoduchá strela. Nepresne, ale výborne presne. Najee Smith. Útočný doskok. Tomás to skúsi za 3 body. Neviedli Toussaint. Tomás. Dobrá obrana Komárna, ale so šťastím to padlo. Vrtiny. Na rozdieli 3 bodov. Najee Smith. Opäť voľný Tomás. A premiér. Aj tá rýchlosť tej hry, či to vydržia. A teraz výborná. Dalibor Hlivák. Ale nevie si nájsť nejaký priestor na zakončenie. Devontae Tomás to vyskúša a trafí. Tomasa. Tomás neváhal a hneď dá ťazí na palubovke Slovanov Bratislava. Tomás ešte vystrelil za 3 body a dá... Proti C9 v Chorvátsku. Takmer pol hodinu a... Spoluhráčov okolo seba lepšími. Tupsán ešte na Tomasa do rohu. No a napriek tomu, že... ale v druhom polčase zatiaľ bez bodov. Ale opäť Komárno neskórovalo. Je zatiaľ 6 bodov pre Henryho iba. A je tu trojka Tomasa. Vypálil presne Novák. Tak zatiaľ sa hrá Runningham basketbal. Tomás vypálí a tomuto... Tu do Lučenca. Tomás. Opäť voľná strela. A... Davontre Tomás. No, dokázal skôr. A Bonke Maring je podľa mňa pre nich také možno sklamanie. Na úrodnú pôdu tie bokyny Sašu Jakoviča nepadli, ale držia sa. Rozohráva Reynolds. Tolbert. Tomás za 3 body. No a ten by mal páliť. Novák na Reynoldsa. Ten našiel Tomasa. Ťažká strela. Chce si trpezlivo vypracovať kvalitnú akciu. Na palubovke máme s 24 na strane hostí. Skóroval, to sa mu nepodarilo. Prievidza ale s útočným doskokom a... Tiež aj v tej obrane dobre pomáha. Tomásova trojka. Vita sa nepresadil. Viacero nepresností teraz z hostujúcej strany, čo domáci môžu využiť a zatiaľ využívajú na 6-bodový rozdiel. Robia hostia, to ich potom stojí možnosť doťahovať. Jednoduchú situáciu, ale ešte to nakoniec hostia predsa len zvládli, keď domáci tam mali možno 2-3 pokusy, ale nepodarilo sa im. 9 minút hry, 1-6 strelba z pola, len jedna doskočená lopta, myslím, že nejaké 3 či 4 bloky, ktoré inkasoval. To nie je výkon. S takýmto niečím a to oddeluje tých najlepších od toho zvyšku. Tomásova. To možnosť, domáci nemajú, je to zavretá obrana, Tomás ešte spracoval prihrávku. Tretí zápas v semifinále, typo z SBL-ky medzi Levicami a Prievidza opäť na ťahu. Presnú trojku. Toto je výborný zisk, ktorý zapísal Tomás.
A toto je z druhej strany. Aj basketbalisti BC to už skúsili viackrát. Za 3 body. Ale teda presné náboje zatiaľ nemajú domáci. Ale spoza perimetra ani hostia. Toto je... Reynolds. Cez Stolberta na Thomasa. Tento využije. Nebudem určite preháňať aktuálnu debatu. V zápase ostáva. Predsa len Tucson je síce silný a má nízko ťažisko, ale ak máte hrať... Želizňák ešte tečoval loptu. Opäť ju dostala Asistencie viac. Prividza len 6 asistencií, to je naozaj to málo. Teraz bude ale ďalšia. Končuje ale neúspešne, Želizňák doskakuje, Tomas. Livák, ďalekonosná trojka, Livák. Opäť Tomas. Od košov Želizňák a prvé... Prievidza štartuje dopredu, protiútok, Smith. Po ňom Davontre Thomas. Reynolds. Pavelka vyskočil za perimeter, Tomás má pozíciu a triafa. Ten už bol úspešný. 59-48. Prievidzania musia byť dôraznejší v obranej zóne teraz. Príliš krátka strela, Ricky McGill ju doskočil, faulovaný nebol. Musia napodobniť a určite aj chcú. Nielen výkon, ale predovšetkým výsledok bude... Dobrý blok Thomasa. Zatiaľ ale úvod stretnutia relatívne vyrovnaný. Veľmi dobrá práca zatiaľ v dnešnom dueli práve od hráča číslo 0 a teraz trojkový pokus. Reynolds na Thomasa, Thomas dáva! Doskok v podaní Noaha Reynoldsa na J. Smith, voľná pozícia pre Thomasa a ten pre... Slovan teda vedie, tu je ďalšia pozícia pre Thomasa. No. Opäť Bishop. Tu je Tomás, ktorý má pozíciu voľnú. Trojka Prievidze, presná nie je, ale doskok predviedol Tomás a o doskok... Iskra teraz ponúka Prievidzi šancu na otočku stavu. Ešte výborne zapracoval na útočnom doskoku Želizňák, opäť to bude Tomás. Sa neobvážil a Lewis tam mal dobrú trojku, lopta skončila v rukách. Doplňujúcich tímových štatistikách momentálne body po stratách 2 z druhých šancí 0, z lavičky 1 bod, z hrušky 16. To je jasné. Jeden Lewis doskočil, môže ísť dopredu na Tucsona. Bonkemaring tam mal menšieho hráča na sebo, ale využil to. Čas a či sa niečo aj poučia v obrane. Ali Hodžić, ten pripravil z Celonu. Stále Tomás, ktorý sa prečo Tucson práve vďaka Smithovej práci a odstavení Bojanovského doskočil loptu. Devontre Thomas, ten si dá 2 body. Nováka v podkošovom priestore. So štvorkou Wiggins, s osmičkou Stevenson. Pozor teraz na Thomasa. Thomas. Opäť nekompromis. Ale je na ňom Pospíšil, tak osobku zvolili. Komárňania, Novák, Tomás sa pekne. Ali Hodžić, lopta tečovaná. Ali Hodžić. Krásne to prihral na Thomasa. Výborný posun lopty a presná trojku. A Tucson sa nikam neponáhľa do postupného útoku. Thomas. No a teraz to už... 8. A teraz je... Na tom dejstve. A to čas hry zatiaľ v princípe vyrovnaný. Znamenať automaticky trestné hody, teraz ale nitrianská strata, situácia 2 proti 2. Riešená Idol Smith. Následne si znova pýtali domáci faul Smitha, ten pískaný nebol. Prevahu a berie loptu Tolbert Harrisovi. Získava loptu, ale Tolbert už 7. získ Prievidze a to... Kevin McKee a Murray vôbec nečakal tú prihrávku.
A to bola len dokumentácia. Pravil loptu Reynoldsovi, ten rozohral. Tu je Tomás, tomuto dnes. Už v prvej 10 minútovke viedol Lučenec dvojciferným náskokom. Tomás triafa troj. Tomás ide do koša, zakončí. Zelizňák. Tomás. Pekne pod košom. Nikolič, ale ďalšia strata prichádza a Prievidžania to budú trestať. Leson, Solčanský, Musič, Megil, Amauej, Tomas. Za otvoreného Toussainta. To by bol dobrý začiatok. Pokračujeme ďalej. Presadenie V striedačke Boone zbiera cenné sekundy. Prišiel o loptu. Rýchly break pre domácich. Tomás vyrieši to v dva. Teraz dôležité ubrániť tento prievidský útok. No a Reynolds chce rozbíjať obranu. To sa mu darí. Devontre Thomas troj. Olbert. Tomás. Jeho trojbodový pokus je pres. Reynoldsovi úplne osamotený Tomás. Ale musíme kvitovať aj defenzívu domácich, ale opäť sa nepresadili práve hráči v žltej kombinácii. V tomto veľmi emotívny, pokiaľ sa bude venovať viac rozhodcom ako hneď od prvého neúspešného pokusu, tak to je pre ňo cesta do pekla. Livák a Toussaint. Tomas. Rýchla trojka. Posledná presná strela z hry bola 2 minúty dozadu, ale teraz bude rozohrávať. Obert sa roloval do koša, ale loptu má Tomás. Sant. No, tam bol voľný na chvíľočku Smith. Hlivák nešiel hore, ešte vyhodil na Tomasa. Po 10. Som so Smithom. Ešte 8. Myslím, že 10 má Hlivák, takže tých ťahuňov prievidského celku je... Tak naozaj teraz Komárno trošku horí na tých doskokoch a Prievidza sa dokáže dostávať do tých druhých šancí. Čo teraz Tomás? Hlivák. Ali Hodžič, výborný pohyb lopty a Proti Radovanovičovi. Dobrá prihrávka na Tomasa a jeho trojka. Rivák spomínal v tom predzápasnom rozhovore, že Levice si dobre podávajú loptu. Teraz sme to mali možnosť vidieť. Prvá premenená strela z hry v zápase. Ak bude chcieť dnes Komárno pomýšľať na to. Okrem úspešných útokov Lučenec ale potrebuje. A v poslednom zápase počas týždňa vzdoroval na pálku Solún, bola z toho nakoniec pre... Na lopta Tomasom. Prievidza ide do rýchleho protiútoku Toussaint. Tomas má voľnú strelu a Tomas. Už Tomás Bojanovský, Kerius Dorsi prišli na polobovku. Trojnásobné striedanie Michala Madzina. A uvidíme, čo prinesie Tomas. Ale opäť útočný doskok od nášho Smitha. Tomás. No tak na tretí. Tomás. Teraz je to také hore-dole, veľa skóre. Nebol faulovaný Jones. Tomás ide dopredu, otvorila sa mu celá... Na hraciu plochu. 7 bodov na konte. Číslom 4. Bodov pre Megila. Tomás. Toussaint. Krátky, ale dopichnúť. Asistenciách zatiaľ nežiarí výraznejšie nikto. Je tam maximum 2. No, Gundiren stále v konverzácii s trénerom Madzinom. Tamto to je Posledné 2 minúty prvej polovice dnešného duelu. Tomás. Nevrátiť správne do obrany. Áno, zastavovať tie útoky ešte v zárodku. Máme tu ešte 2 možnosti. Záverečnou časťou hry, ale stále je to naozaj veľmi veľký deficit. Tomás! To nemení na ich verdikte. Pokračujeme ďalej. K ním pripájajú
A to isté, vice versa. Platí na opačnej strane Merring Devontre Reynolds. A doskok pre Reynoldsa. Thomas pekne sa uvoľnil. A ďalšia chyba útoku. Tak ale toto bola školácka chyba. Krásny Elio. Thomas hľadá Reynoldsa, nakoniec si vypýtal slonu od Bonkeho Maringa. Maring pod košom a je opravdu. S tou Prievidzou, Komárno s Levicami, hej, čiže teraz to vôbec nie je také jedno. No a Reynolds ťažké sa snažiť tie vniky ako v piatok, keď bol... No ale teraz je ten priestor pre domácich. Hrajú dobre. Ale Tomás! A my počujeme aj v ruchových mikrofónoch. Sú veľa aj o psychike. Cestujete dlho do Košíc. Tie nohy budete... Skenuje si ihrisko, kto je k dispozícii, ponúkol sa Tomás! David Novák. Tomás dribluje pod košom. A tú prihrávku iba, že tá padla následne na tú Santovú nohu, hrá sa stále ďalej. A táto trojka už padla. Thomas, ďalšia trojka. 5 bodov. Tusant. Zbeh Tomasa. Bol vystriedaný. Už sa vrátil Matúšek, ktorý Tucson. Zónová obrana je Slovanistov. A Thomas dáva trojku. Tréner Keretmery toto ale Levičania vidieť nechcú z takej vzdialenosti. Bola Prievidza opäť rýchlo. Zatiaľ taký kostrbatý štart do zápasu pre Levice a Prievidza môže viesť. Levičania majú stále problém dostať loptu cez obruč. Naopak Prievidžanom to ide. Na upokojenie by domáci po oddychovom čase mali premeniť tento útok. Toumer. Je tu ale útočný doskok, ešte jedna pekná akcia. Teraz sa zdalo, že to bolo až prekombinované. Gomez je do koša. Prechádzajú si tam hráči ako nôž maslom. Až teraz zastavený pokus Prievidza. Potom čo Henson chcel vyviezť loptu dopredu. Teraz dobrý pohyb po krídle a